Chardonnay, ročník 2013, edícia Winemakers Cut, lokalita Čachtice, Malé Karpaty. Je to víno, ktoré patrí do edície Winemakers a veľakrát dostávam otázku, čo sú to, aké vína, prečo sme zmenili etiketu a prečo takéto označenie. Skúsim to vysvetliť. Veľakrát, keď robím ochutnávku vín, dostávam otázku asi takú, že pán Marvák, ktoré víno je podľa vás najlepšie, ktoré víno má najviac chutí, ktoré je vašim favoritom. A presne to je odpoveď na túto otázku. Je to víno, ktoré si najviac cením. Sú to vína, ktoré sú niečím zaujímavé. Je to víno podľa môjho výberu. Asi tak. Toto je Chardonnay, lokalita Čachtice, ročník 2013. Víno zrelo v tzv. Double barrikoch, čiže 450 litrových. Nielen zrelo, ale aj kvasilo. Je to metóda sur lit, čiže víno 6 mesiacov ležalo na jemných kvasinkách, pravidelne sme ho premiešávali a práve autolízou kvasiniek sa uvoľňujú látky, anoproteíny, polysacharidy, ktoré dávajú vínu určitú krémovosť, takú plnosť, štruktúru a potenciál z reci. Vôňa vína veľmi plná, oriešková, krémová, chuť. Náznak kandizovaného ovocia alebo sušeného ananásu. V pozadí znova také arašidové másielko. Je to víno, ktoré má potenciál zredia. Sú to vína typu, ako poznáte možno vo svete, typu burgundských vín. Víno, ktoré je určené hlavne do gastronómie, na také filozofovanie o víne. Víno je výborným partnerom do gastronómie. A víno neovplýva to primárnou vôňou. Charakteristické pre takéto vína je komplexnosť, plnosť a harmónia. Ochutnajte.